Vážení diváci, vítajte v ďalšej časti relácie Uhol pohľadu z pravdeského portálu netky.sk. Dnes tu máme hostia, Mišku Mihokovú. Miška, vítaj. Ďakujem, pozdravujem všetkých divákov. Vzácného hostia, pre mňa aj istým spôsobom priateľa v tejto osobe. Miška, ďakujeme, že si nás podstiela svojou návštevou a chcem sa ťa na úvod spýtať, ako sa máš, ako sa momentálne vyvíja tvoj uh, profesný život? Tak v prvom rade ja ďakujem za pozvanie. No a môj profesný život je taký veľmi hektický, lebo už teda od skončenia školy to bolo 2018, keď som skončila masmediálnu s mediálnou tak odtedy pracujem ako redaktorka a v podstate teraz už rok pôsobím v hospodárskych novinách, kde píšem o zdravotníctve, čo je niečo, čo som si teda v živote nepredstavoval, že sa stane. A popri tom samozrejme stále píšem knihy, to tiež od roku 2017. V podstate už teraz mi vyjde šiesta kniha, takže, takže ten profesný život je naozaj dosť taký hektický a pestrý. Tak to ma veľmi teší, ja s tebou mám veľmi dobrú skúsenosť aj čo sa týka práce a samozrejme, že som vďačný Bohu, že sa tvoja kariéra takto pozitívne vyvíja a že teda napreduješ v živote. Poznám ťa vlastne od tvojho útleho veku, ešte keď si bola dieťa a si mi bola veľmi veľkou pridanou hodnotou pre môj život, pretože mnoho vecí som prehodnotil a obohatil asi ma, ale nechcem o tom teraz hovoriť a zachádzať do týchto detailov. Skôr, skôr sa ťa chcem spýtať na tú novú knihu, ktorú vlastne teraz, k tomu sme sa v podstate aj stretli, ktorú teraz vydávaš. Vieš a... nám niečo povedať bližšie? Tak o, je to kniha, ktorá mi vlastne má v septembri vo vydavateľstve Maxim a volá sa Nacistova nevesta a je pre mňa taká vynimočná z viacerých dôvodov Jednak som mu teda písala najdlhšie, tri roky sa tvorila táto kniha. Jednak je celá historická, vlastne sa to odohráva v období druhej svetovej vojny, ale nie len v tomto období. Je to aj obdobie pred druhou svetovou vojnou aj po druhej svetovej vojne. Čiže vlastne som splnila taký môj veľký sen. Vždy som chcela napísať nejaký, nejaký generačný román, ktorý by zachytával 10 ročia, tak sa mi to podarilo, čiže je to taká vynimočná kniha aj z tohto dôvodu, potom aj kvôli tomu, lebo v každej svojej knihe sa snažím nejakým spôsobom propagovať alebo hovoriť o viere, hovoriť o Bohu, ale v tejto sa mi to asi podarilo najviac. No a potom úplne taký osobný dôvod, že je to posledná kniha, ktorú si stiela moja mama prečítať predtým, ako zomrela odo mňa, takže aj tento dôvod tam je. Miška, vieš nám povedať niečo, hovoríš, nacistová nevesta. Kto to sú vlastne hlavní hrdinovia, predstavitelia. Tak máme tam troch hlavných hrdinov a všetko sa to začína v roku 1934, kedy sú ešte takí veľmi mladí, 13, 14, 15 roční a tak. A začína sa to v podstate tak celkom nevinne, ale zároveň nám to tak sa vyvíja ten ich život, jedna vlastne postava, ktorú som nazvala, že Cecília, tak ona potom bude mať problémy s alkoholom, pretože je príliš krásna a jednoducho na to doplatí. Potom tam mám zase jednu hrdinku, ktorá má príliš podrezaný jazyk, čo ju spôsobí to problémy aj v tom období tej druhej svetovej vojny. A Kristian, tak to je asi taká moja srdcová postava, pretože on je taký asi na ňom som najviac pochopila to, ako nás ovplyvňuje to detstvo, lebo v podstate z chlapca, ktorý mohol byť úplne iný, sa stal človek s hodnotami, ktoré neboli správne, ale zároveň počas tej knihy som ho nejako neodsudzovala. On je totiž ako keby ten nacista, ktorý potom začne sympatizovať s Hitlerom a začne propagovať a šíriť tie rôzne ideológie ale to, ako sa k tomu dopracovali, by som povedal, že až také srdce rúce. Takže je, ten jeho príbeh je veľmi dramatický. Zaujímavé. Myslím, že si ju tiež prečítam po tomto. A je to taký iný uhol pohľadu, pretože ja ťa poznám, ako som ho povedal, od útleho detstva a v podstate si handicapovaná istým spôsobom, a napriek tomu, napriek tomu dokážeš vytvárať úplne, úplne <coughs> srdcervúce príbehy a písať vo svojich knihách. Možno, že by si mohla povedať niečo aj o svojich predošlých knihách pre divákov, spomenúť ich minimálne, aby vedeli, ktoré tituly možno od teba môžu ešte čítať. Tak doteraz som napísala 5 kníh, ale z toho to piata bola taká rozprávka na objednávku. Takže to bolo vytvorené pre školy a nejaké kultúrne inštitúcie, čiže táto kniha nie je bežne dostať v obchodoch. Ale tie, ktoré sú, tak, tie sú také rôznorodé, ale zároveň v podstate majú takého spoločného menovateľa, že veľa píšem o rasizme, veľa píšem o odsudzovaní a o tom, aké je to, keď človek má rôzne predsudky, a možno taká téma, ktorá sa často objavuje v mojich knihách, je to, že sa musíme vyrovnať so svojou minulosťou. Prvý román, ktorý som napísala poškvrnená, tak to je skôr taká historická romanca. To bolo také ešte, by som povedala, že také celkom nevinné obdobie moje. Potom tam bol thriller, ktorý som napísala v spolupráci s inou autorkou, to bolo také netradičné a veľa ľudí to zaraďuje do rôznych kategórií. Pre niekoho to je horor, pre niekoho to je erotický román a neviem ešte, aké nálepky tomu dávajú, ale v skutočnosti je to asi skôr spoločenský román alebo thriller, dráma o rodine a o tom, že keď žijú ľudia v jednej domácnosti, tak to ešte neznamená vlastne nič v podstate tí ľudia z toho nášho príbehu si žili každý svoj vlastný život a dohnalo ich to k veľmi zlým rozhodnutiam. No a píšem veľa aj o odpustení a o témach, ktoré si myslím, že sa týkajú nás všetkých. Potom vlastne mi vyšiel román Všetci sme cigáni, ktorý bol už ako z názvu vypovedať tak o rasizme a posledný román, ktorý mi vyšiel, tak to bola Nádej zomiera na jeseň. A tam sa vlastne v mojich dvoch románoch posledných sa prepája história z s prítomnosťou, takže aj to je taký spoločný znak, že to ma tak celkom baví, prepájať tú históriu s prítomnosťou. Ďakujeme veľmi pekne. No a vlastne, čo teba v podstate tak najviac motivuje v živote, že, že dokážeš takto tvoriť? Čo je pre teba, pre teba takou najväčšou inšpiráciou? A vlastne, kde sa to v tebe bere stále, nové a nové príbehy a taký pozitívny pohľad na ten svet, že dokážeš napriek tým, napriek situácii, v akej si žila alebo žiješ, dokážeš takto tvoriť. Tak ja to vnímam z takéhoto kresťanského pohľadu, že ten talent, ktorý mi bol daný, tak nie je môj. Je daný od Boha, je to dar, ktorý mi dal. A mojou zodpovednosťou je využívať ho naozaj vždy a za každý okolnosti. To som sa naučila v živote, že čokoľvek sa nám deje, tak nás to nemôže úplne nejako zabrzdiť alebo nemalo by to spôsobiť, že teraz zostaneme stáť na jednom mieste. Hoci vnútorne boli, áno, boli také situácie, ako som napríklad spomenula, že mi zomrela mama, tak to sú také situácie, kedy človek by chcel zostať stáť na jednom mieste. Ale to, čo mi dal Boh, tak mi to vlastne nedovolí, pretože verím v neho a mám tu nádej, že nech sa deje čokoľvek, tak má pre mňa pripravené dobré veci. A verím aj to, že jedného dňa sa ma bude pýtať, že čo som urobila s tým svojim darom. A on keď mi ho dával, tak on vedel, do akých okolností mi ho dáva. Čiže vedel o všetkých tých bolestivých veciach. Aj o môj handicape vedel a keďže mi ho napriek tomu dal, tak veril aj v to, že napriek všetkému ho dokážem dostatočne dobre využiť a tak ho nechcem sklamať v tomto. Je to istým spôsobom veľmi obdivuhodné, ale aj kontroverzné pre celú spoločnosť a pre tento život, ktorý v podstate prežívame. Žijeme tu na zemi, pretože si povedal, že si, že si kresťan a cítiš nejakú Božiu podporu v živote, alebo cítiš, ako cítiš to, že vlastne že ten Boh je, alebo ako to vnímaš. Tak bez Božej podpory, keby som ho necítila, tak by som to ani v podstate nesedela. Lebo všetko, čo sa mi v živote stalo, tak všade tam som cítila Božiu ruku. Možno tak úplne v krátkosti spomeniem to, že nebolo to vždy ľahké, ale napríklad aj na strednú školu ma nechceli zobrať 4 roky, čiže ja som nastupovala do prvého ročníka na strednej škole ako 19 ročná. A človek by sa mohol pýtať, že OK, že tak keď je ten Boh, tak prečo? Ale ja to vnímam tak, že Boh nám nikdy neslúbil, že budeme mať teraz všetko úplne úžasné, ale slúbil nám to, že nás nikdy neopustia, že nám pomôže. A mne veľmi pomohlo, lebo aj v tej škole v podstate vždy mi hovorili, že keď pôjdem na gymnázium s ľuďmi, ktorí úplne vidia, teda nemajú žiadny handicap, tak že to tam nezvládnem že jednoducho bude mať zlý priemer a nakoniec to nejakým spôsobom zdám, ale realita bola taká, že som mal najlepší priemer spomedzi všetkých. A to teraz nehovorím ako na svoju chválu, ale bolo to naozaj, vidím v tom takéto božie vedenie aj to, ako som v podstate študoval na tej vysokej škole a o tom, ako som sa vždy dostávala k práci, tak to už ani nehovorím. Napríklad aj tie hospodárske noviny, to bolo úplne také zázračné vedenie, v mojom živote, kedy som si hľadala novú prácu, lebo som cítila, že sa potrebujem pohnúť z miesta ďalej, ale nejako sa mi nedarilo a v podstate vďaka tomu, že som bola nominovaná na Roma Spirit a bolo také stretnutie finalistov tejto ceny, kedy sme boli pozvaní aj k prezidentke a tam som stretla nejakého človeka, ktorý mi spomenul, že ja aj v hospodárskej novinách, že niekoho hľadajú a som sa tak pôsobila, že však hospodárske noviny, že to mi v živote nenapadlo, že aby ja som tam bola. A už keby aj tak mi nikdy nenapadlo, že by ma tam vôbec zobrali. Takže nakoniec vlastne vďaka jednému rozhovoru a vďaka tomu, že som napísala jeden skúšobný článok, tak ma zobrali. Aj to, ako sa mi darí v tej práci, ktorú som si nevedela predstaviť, že ako budem robiť. Veď keď som tam prvýkrát prišla a povedali mi, že budem musieť robiť so štatistikami a s dátami a budem písať spravodajstvo, tak moja reakcia bola taká veľmi, veľmi emotívna, že keď som prišla domov, tak som sa doslova až akože rozplakala, alebo si hovorím, že to, to jednoducho nezvládnem. A teraz mi tá práca ide úplne od ruky, vďaka Bohu, takže ja ho vidím úplne všade. Či už sa mi stane niečo zlé, to, že, že to vôbec dokážem zvládnuť, je, že sa z toho nejdem nejako zrútiť, lebo v podstate tá smrť mami nebola jediná tragédia v mojom živote. Predtým mi zomrali dve najlepšie kamarátky tiež na rakovinu. Takže to sú také situácie, ktoré by ma mohli zložiť, ale vďaka tej viere som stále tu. Miška, spomínaš maminu, mamičku ako veľmi blízku osobu. Prečo ti bola tak veľmi blízka? Čím ako práve ona? Tak uh, jednak aj už z toho to vychádza, že pre každé dieťa je mama-mama, takže to vždy je tam také, také väčšie spojenie, by som povedala. Ale tá moja mama bola predsa len taká, taká vynimočná aj v tom, že jednak ma podporovala úplne najviac. Povedala by som, že ona bola môj najväčší fanúšik aj čo sa týka literatúry a vôbec toho, že som tvorila veľakrát. Som to už chcela s tým písaním zdať a ona bola práve tá, ktorá ma motivovala a povedala, že to nesmiem za žiadne okolnosti. A tiež bola aj taká, že mali sme ten rovnaký vzťah ku knihám. Ja napríklad veľmi vášnivo čítam knihy a ona bola tiež taká. A veľakrát sa stalo, že som tak vybehla... Čítali sme rovnakú knihu a ja som tak vybehla z mojej izby do jej izby a tam som jej začal rozprávať úplne ako... Bez nejakého úvodu som prišla, že no to je strašné, čo Henta urobila. A ona sa hneď zapojila do debaty, lebo vedela, že o čom hovorím v tej knihe. A môj otec vždy len tak pozeral sa, nechápal, že o čom hovoríme. Si myslel, že hovoríme o nejakej reálnej osobe. Tak vždy bol taký zvedavý, aký zistil, že o knihe, tak bol sklamaný naopak. Takže aj v tomto sme si tak rozumeli. Aj celkovo bola naozaj taká, že viem, že by... Pre mňa urobilo čokoľvek, samozrejme, že aj otec, samozrejme, že nielen moja mama je taká, že sú aj iné mami, ale ten, ten vzťah aj tým, že som ju vnímala naozaj, že vo všetkom chodili sme spolu na nákupy, chodili sme spolu do kaviarní, to bolo tiež také naše obľúbené miesto. A ani nehovorím o tom, že aj v tom kresťanskom zmysle, že sme boli tak naladené na rovnakú vlnu, čiže toto všetko, bolo niečo, v čom bola mama nezastúpiteľná. Viem, že si Rómka, aj celá rodina ste Rómovia. Vieš nám bližšie povedať, z akého prostredia vlastne pochádzate, odkiaľ ste, či ste rodení Trnaučania, alebo ako si vyrastal niečo bližšie k tomu? Tak áno, sme Rómovia, ale sme takí netypickí Rómovia. V takom zmysle, že mm. Áno, bývame vlastne v Trnave celý život, no pár rokov sme bývali v Sladkovičove, tak sme sa vlastne spoznali, takže bolo tam aj takéto obdobie zo Sladkovičova, ale väčšinu života bývame v Trnave. A my sme takí iní už len tým, že napríklad nás rodičia viedli k vzdelaniu, špeciálne mama. Tým nechcem nikoho samozrejme sa dotknúť alebo povedať, že Romovia nie sú vzdelaní práve naopak. Ja, ja som vždy keď sa dá, tak vždy bojujem za to, aby Rómovia boli vnímaní inak ako sú. Takže... Ale ne, neboli sme takí typickí, ani rómsky sa u nás doma nehovorilo. Ja napríklad vôbec neviem rómsky, čo teraz mi je inak aj ľúto, už len kvôli tým mojim knihám a kvôli tomu, že keď chodím aj niekde na besedy, kde som bola napríklad aj v osade, som už bola na besede literárne predstavovať svoju knihu, tak by som sa im vedela lepšie priblížiť, kebyže viem tento jazyk. Ale teda boli sme takí, že mama nás viedla k tomu vzdelaniu a úplne sa nám samozrejme zmenil život potom, ako do toho vstúpil Boh. Veľmi ja sa ako neštítim vôbec rozprávať o týchto veciach, že je to aj také naše svedectvo, že môj otec bol závislý na alkohole dlhé roky, čiže aj toto zohrávalo veľkú úlohu v našich životoch. Ale tiež bol z toho vyliečený, alebo teda pán Boh mu z toho von, bez, nejakej, bez nejakého liečenia, bez čokoľvek. jednoducho len vďaka tomu, že sa obrátil k Bohu, tak už niekoľko rokov nepije a dokonca hovorí, že sa mu to musí, takže to, to, boli také veci, ktoré definovali to naše prostredie a potom bola tam boli aj knihy, aj keď to sme mali vlastne len ja a mama, že sme veľa čítali knihy, ale Nemali sme takýto nejaký komunitný spôsob života, ako to niektorí možno Romovia majú, ale my sme boli skôr takí taký osve. A vždy sme, alebo ja som to tak vnímala, že že musíme žiť lepšie, že nechceme žiť nejako zle, alebo nejako, neviem, tak, že by ľudia na nás ukazovali prstom, ale vždy som vedela, že aj to vzdelanie v podstate je taká tá cesta. A myslím si, že každému z nás, hoci Iným spôsobom, ale všetci traja žijeme dobrý spôsob života. Má, moja sestra napríklad veľmi dobrá matka, piatich detí, maličký chlapcov, môj brat je veľmi šikovný vo svojej práci, takisto má dieťa. Ja som sa zase vydala iným smerom a môj otec žije dobrý život, hrá pre Boha a hrá vlastne kresťanské piesne na gitare, takže naozaj sa nám ten život výrazne zmenil. Wow, <kým> tak to je veľmi pekný a pozitívny príbeh. A nedá mi sa neopýtať, cítila si počas svojho života, doteraz však si ešte mladá baba v podstate, ale cítila si nejaké prejavy rasizmu, možno priebehu toho života? Nechcem ako navádzať nejaké konfrontačné témy, ale zaujímam nás to, určite to zaujíma aj divákov. To, to samozrejme, ja nepoznám Roma, ktorý by sa ne, nestretol s prejavmi rasizmu. To naozaj ako, či už aj v tom školstve, nehovorím o teraz strednej škole, na ktorej som bola, lebo tam boli úplne úžasní. Tam sa nič také nedialo, ale keď som sa na nejaké školy hlásila, tak niektorí sa na mňa len pozreli a už ma zaškatulkovali, bez toho, aby sa pozreli vôbec na moje známky alebo aby o mne čokoľvek vedeli, tak okamžite ma zaškatulkovali, že patrím niekam, že aby som išla robiť košikárku alebo podobne. Také veľmi výrazné prejavy sme zažívali aj s mamou. Veľkrát pamätám si, že raz sme išli v Bratislave, to so mnou išli robiť rozhovor do slovenského rozhlasu a nevedeli sme to nájsť, tak sme išli a pýtali sme sa takých dvoch žien, ktoré tam boli a ani nám nedovolili sa niečo opýtať, pretože ako nálož sme sa k ním priblížili, tak začali kričať, že my nič nemáme, že nedáme vám žiadne peniaze a nič nekupujeme od vás. To bolo naozaj také veľmi drsné. Alebo aj, aj v zdravotníctve, koniec koncov, teraz o tom píšem taký veľmi rozsiahly článok na tému rasizmus alebo teda diskriminácia v zdravotníctve na základe etnicity, takže to, ta, ten rasizmus je žiaľ prítomný na Slovensku viac, ako by sme si želali, mnohí z nás. A čo ty ako by si odkázala možno, že prostredníctvom tohto videa tiež do spoločnosti pre typy ľudí, ktorí v podstate majú výhrady voči Rómom alebo nejakým spôsobom prejavujú ten rasizmus. Čo by si, čo, aký je tvoj odkaz na takéto nepriateľské nálady, čo ty na to hovoríš? Tak neviem, či by som dávala nejaký odkaz, pretože. Môžem tu samozrejme povedať to, čo si želám, aby sme takýto voči sebe neboli, aby sme boli voči sebe tolerantní, aby sme ľudí neposudzovali na základe farby, pleti, ale to sú také veci uh, také jednoducho veľmi ideálne, ktoré by som si ja predstavovala alebo my ľudia si veľakrát tak idealizujeme tento svet. Ja nemám také očakávania, že tento rasizmus vymizne vôbec nie, pretože viem, že kým žijeme tu na zemi, tak toto žiaľ bude. Bude tu aj nenávisť, aj nepokoje, aj rôzne iné veci, tomu sa nedá vyhnúť. Ja by som možno skôr odkázala niečo tým, ktorí sa s tým stretávajú, že aby nenechali tieto predsudky, ne ich definujú, lebo ako náhle začneme veriť aj my sami tomu, že sme naozaj nejaký menej cenní len kvôli tomu, že sme Romovia alebo ja neviem kto, tak tým pádom tí ľudia, ktorí to o nás zavoria, tak vyhrajú. A to je práve to, čo im nesmieme dovoliť. Nemôžeme sa postarať o to, aby tá nenávisť zmizla, ale môžeme sa postarať o to, aby tá nenávisť nevyhrala. A to urobíme len tak, keď budeme žiť tak najlepšie, ako vieme, bez ohľadu na ich názor. Ďakujem ti veľmi pekne, Miška, aj za túto tému, do ktorej sme vstúpili. Vyplýva mi z toho ešte možno ďalšia otázka, cítila si aj nejakú možno podporu, že Rómovia sú v tej spoločnosti nejakým spôsobom diskriminovaní. Cítila si nejakú podporu od nejakých nie napríklad? Možno Černochov, alebo ja neviem, bieli ľudí. Keď to tak, ja nerad selektujem <coughs> podľa farby pleti, ale keď teda sa o tom takto rozprávame. Tak určite áno. Určite som cítila podporu ľudia, aj ktorí takýmto spôsobom nepremýšľajú, tak si všímajú aj to, ako to v tej spoločnosti funguje a že to nie je správne. Aj som zažila to, že sa ma mnohí zastali, keď som sa stala napríklad obeťou nejakých rasistických poznámok, tak boli to bieli ľudia, ktorí sa ma zastali. A pamätám si aj veľmi jasne a silno na to, ako sme boli ešte v roku 2020 na jednom proteste, aj s mamičkou som tam vtedy bola. A tam sme práve protestovali proti ľuďom, ktorí mali takéto, chceli priniesť takéto rasistické veci aj do politiky. A väčšina z tých ľudí, ktorí tam bola na tom námestí a hlasno kričala, tak boli práve bieli ľudia. Takže ja veľmi silno vnímam podporu a vnímam aj to, že raz mi jeden človek napísal, keď som blogovala o týchto témach, tak mi napísal, že tých dobrých je viac, len tí zlí viacej kričia. Takže to som si z toho tak odniesla. Hovoríš o tom, že Boh ti pomáha. Boh môže byť, teda ja neviem presne, aký Boh, alebo ktorý Boh, pretože v každom kúte sveta je nejaký iný Boh, hej. Nebudem teda zachádzať do tých jednotlivých náboženstiev, alebo teda vierovýznaní, ale O, o akom bohu ty vlastne hovoríš, ak navštevuješ nejaký kostol alebo nejaký, nejaké miesto, kde? ako sa to prejavuje v tvojom živote, to kresťanstvo? Tak o, ako si povedal, že kresťanstvo, čiže ja verím v jediného boha, aj keď áno, sú rôzni bohovia, v ktorých ľudia veria, ale ja verím v toho jediného boha, toho kresťanského, teda trojediného. A navštevujem církev, evangelickú církev metodistickú v Trnave. To by som možno aj povedala, si teraz urobím možno takú malú reklamu, že v rámci tejto církvy mám aj podcast na káve z Myšel, kde hovoríme, alebo teda hovorím a niekedy si pozývam hostí o kresťanských témach aj o Bohu a snažím sa to približovať ľuďom tak, aby aj tí, ktorí sú neveriaci, aby chápali a vedeli, že aj my kresťania si uvedomujeme mnohé veci. Napríklad teraz som veľa hovorila o tom, o toxických vzťahoch a o tom, že sa nemáme nechať zneužívať. Takže ten Boh, v ktorého ja verím a ktorému teda sa snažím slúžiť aj tým písaním, tak je to práve ten Boh, ktorý nás vedie k tomu, aby sme mali dobrý život aj napriek ťažkostiam a je to Boh, ktorý neváhal poslať za nás svojho jediného syna, Ježiša. Takže toto je to posolstvo na církvi, ktoré ja verím a do ktorej patrím. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoj názor a ďakujem ti aj za rozhovor. Prajeme ti do života všetko len to najlepšie a snad sa ešte stretneme. Ďakujem veľmi. Som rada, že sme tento rozhovor urobili a prajem aj ja Anetkám veľa úspechov a veľa spokojných čitateľov.